Toto je Marcel a toto je jeho budúci svokor. Tú svadbu môžu aj kedykoľvek zrušiť. Čo prosím? Porozmýšľaj o tom. Nemusíte rušiť nič. A nechce sa na to aspoň vyspať? Nie, nechce sa na to aspoň vyspať. Porozmýšľaj o tom, dobre? Ja to vybavím. Najhorší týždeň môjho života od 7. januára na Markíze.